Hosťom najbližšieho Na telo plus bude prezidentský kandidát a šéf Hnutia Slovensko Igor Matovič. Opýtame sa, ako vníma, že ho zvyšok opozície nechcel na protestoch proti zmenám trestného zákona. Či v druhom kole plánuje podporiť Ivana Korčoka? Ak áno, aké si chce na výmenu klásť podmienky? Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.